to nechcel robiť. Vyzerá to, že potrebujeme viac miesta. Myslím si, že najlepšia možnosť je pridať nové poschodie k tomuto domu. Eduardo. Čo to práve teraz robíte, lúzri? Prečo si odišiel? Nie! Nie je tu tvár! Edgeworth predstavuje Kladivo a neúspech, časť 2. V hlavnej úlohe Korok, Drej a Klad. Inak, ako si to vyspal? Veľmi zlé, med ma stále budil. Ako to myslíš? Stále len kričal, plakal, prosil o pomoc, rozbíjal veci, zlomyselne sa smial, zlíkal jeho televízor, sa pínal, vypínal, otvoril sa okno a zrazu prešli tajomné nárazy vetra. Čo to poznáš? Čo sa mu vlastne stalo? Vyzerá snaď ako jeho kamarát. No, mali by sme sa ísť pozrieť, čo sa tam hore deje. Nazdar, kamoši. Ako sa máte toto krásne ráno? Wow, Matt, veď si to tu celé sám poupratoval. Áno, veď myslím si, že to trošku nezaškodilo. Som prekvapený, že si našiel čas aj na svoje sebecké ja. Áno, súhlasím, no uvedomil som si, že je čas upratať si svoj život a prestať byť namysleným. Som ohúrený. Upratal si a ešte k tomu sa nestaráš iba o svoj výzor. Používaš slová s viac ako tvojimi slabikami? Áno, kto si a čo si urobil s ozajstným Metom? Oh. Po 100 ročiach čakania konečne môžem ovládnuť tento svet. Zničím hory, pamiatky a zotročím všetky mesta. Ale ja mám rád pamiatky. Čo? Nechcem ničiť pamiatky. Je mi to jedno. To nemôže. Smutný smrteľník, svet sa bude triasť pri mojich nohách. Nie, ak o tom rozhodujem ja. Veď ty ani nie. Prečo? Lebo ťa ovládam. Ale vyhodil si mi mlieko. To mlieko bolo po záruke. Ty si po záruke. Ako sa opovažuješ? Vieš ty čo? Preč s tým. Chalani, myslím si, že náš dom môže byť trochu posadnutý. Alebo to nič nie je. Aspoň, že už je konečne potom. Je to tam bezpečné? Nevidím dôvod, prečo. Chodím pozadu. No do riti. Veľmi nerád to hovorím, ale asi by sme mali poprosiť Eduarda o pomoc. Tamtí chlapi sú o ničom. Oni nám nikdy nepomôžu. Ja si náhodou myslím, že to je veľmi možné, ak k nim budeme veľmi, veľmi milí susedia. Prepáč mi to, sused. Aký krásny deň. Nemohli by sme si náhodou požičať šálku tvojho najlepšieho cukru? Musíte nám pomôcť. V našom dome strašne je tam nejaký chlap, čo chce ničiť pamiatky. Máte náhradné nohavice? John, Mark, poďte sa sem pozrieť na týchto idiotov. Jasne, áno, zdá sa, že by sme mohli naozaj mať veľmi malú, ale že úplne drobnú prítomnosť duchov. Znie to hlúpo ako vždy. Duchovia? Prízraky? To je hovadina. Určite ste sa napozerali veľa hororových filmov. Ach bože, démon zmenil našu prekrásnu stavbu na čistý kartón. Pomôžeme vám. Čože? Ste sa zbláznili? Ako nemôžete mať radi zmrzlinu? Zmrzlina je vynikajúca. Veľmi studená, bolia ma z nej zuby. Kedy ste sa o tom začali rozprávať? No čo sa týka ohľadom tej veci s démonom, znie to dôveryhodne. Máte poistenie proti prízrakom? Do šlaka, Ed. Dobrý deň, rýchla cesta? Áno. Ach, do šlaka, ľudia by si mali začať čítať celý ten inzerát. Upozornenie. Izby môžu obsahovať duchov, prízraky, poltergeistov alebo besné fretky. Áno, nachádzame sa medzi veterinou a cintorínom. No nie je to ideálne. Takže sa nedá nič robiť? Pokiaľ nemáte poistenie, tak nie. Je mi to ľúto.
Viete vy čo, tento obchod je plný sračí. No, tak čo, podarilo sa vám niečo? Povedala, že strašidelné domy sú hlúposť a že vy ste hlúpi. Mám pocit, že to povedala skôr nám. Ja ti jednu vrazím do tej tváre. Takže, aké máme možnosti? Existuje iba jediná vec, ktorú môžeme spraviť. Presťahovať sa čo najďalej. Čože? Čo? Čo ja viem, Med má v niečom pravdu. Keď to upratalo jeho izbu, nemá to rado poriadok. Och áno, presne tak. To je presne to, čo som myslel. Pretože ide o démona. Ja som nezabudol. Vy ste takí nezaujímaví, ako keby sme chceli stráviť celé popoludne pozorovaním ničenia vašich nepodstatných vecí. Áno. Podajte mi niekto sodu. OK, chalani, sme pripravení. Áno, sme! Áno! Sme pripravení. Áno! Áno, sme! Áno! Áno, sme. Pekné obrnenie, idioti. Au, ale veď ja som nič nepovedal. Uticho! Útok! Zdá sa mi to, alebo je to úplne také isté. Podkrovie. Podkrovie? Podkrovie. Počkaj na chvíľu, povedal si meno Ed? Áno? Počkaj sekundu, musím si niečo pozrieť. Do paroma, toto je nejaký zmetok, veď ja mám zlý dom. Je mi to veľmi ľúto, ale ja vlastne hľadám pána Eduarda. Hej, ty sprostý, prestaň! Není náš majetok! Mali by sme im pomôcť. Ne. Za toto sa vám poriadne odplatím, vy špinavý kok.